stará informácia z roku 2012, kedy mesto dostalo od Úradu pre verejné obstarávanie pokutu pre divákov za okrúhlenie 71 000 eur. Vy od toho 2012. ste už, teda dá sa povedať, polovicu splatili na splátky. Nie. No ale nevadí, pokračujem. To nie je podstatné. Mám takú informáciu. Nie je to podstatné. A tento rok, alebo teda minulý rok, ste povedali, že dosť, že nejdete. A začali ste sa, ohradili ste sa, začali ste sa, dá sa povedať, súdiť. Začneme ale pre divákov tým informáciou, tou informáciou, čo to vtedy a za čo je tá vlastne pokuta. No, možno, že asi v takých širších súvislostiach. Rekonštrukciu základnej školy, ktorú sme chceli robiť a pripravil sa projekt, že budeme na to čerpať peniaze zo štrukturálnych fondov, teda Európskej únie, tak tam sú také zvláštne rôzne kritériá, ale nebudem sa o tom rozhovať. Proste, podáte projekt, zadefinujete nejaké kritériá, odovzdáte to, oni vám schvália, dobre, tento projekt je dobrý, ale do termínu tedy a vtedy nám zabezpečíte celý proces verejného obstarávania, blablabla, hej, až po vysúťažených, toto nám doručíte do tohto termínu a bude s vami podpísaná zmluva, že môžete začať čerpať tento príspevok a môžete realizovať inak, ako ste z hry vonku. Nám sa stala jedna vec, pretože keď už bola možnosť na Slovensku dosť masívne čerpať tieto peniaze zo štrukturálnych fondov, tak ako začal tu fungovať taký zaujímavý fenomén, že rôzne firmy, a nepovedal by som, že firmy seriózne, ale ktoré začali sa snažiť získavať rôznym nekalým spôsobom z týchto fondov peniaze, pretože to boli obrovské peniaze k dispozícii, no tak chodili do súťaží, podliezali súťaže, potom odstupovali za nejaké všimné tým druhým účastníkom to poradie, hej. A nám sa niečo podobné stalo. My sme vo vlastnej režii ako mesto sme začali realizovať verejné obstarávanie. Bol nám schválený projekt, dostali sme ten termín, o ktorom som hovoril. Vo vlastnej režii sme dali zadanie, no lenže nám sa vylúplo tam niekoľko divných firiem v tom verejnom obstarávaní, ktoré vyložené už pred podávaním ponúk sa správali tak, že buď sa chceli dohodnúť s tými firmami, čož teda nebolo dobre. My cez to všetko sme vyhodnotili tú súťaž a my sme ešte oslovili Úrad pre verejné obstarávanie, či sme postupovali správne. Tí nám dali za pravdu, že sme postupovali, ale v zákonnej lehote hneď sa nám odvolal jeden z tých účastníkov voči vyhodnoteniu. Tým pádom sme to museli poslať na úrad a úrad, ten istý úrad, ktorý nás nezáväzne, teda ale metodicky, elektronicky, áno, máte pravdu, my sme sa chceli poradiť, lebo prvý raz sme robili veľké zadanie a strašne zložité, tak ten istý úrad, ktorý nás, že dobre ste postupovali, ten istý úrad vám povie, zle ste postupovali o 2 mesiace na základe, lebo on sa odvolal priamo na úrad a musíte zrušiť a zopakovať súťaž. No lenže keď my sme vedeli, že už s akými praktikami, hej, pri verejnom obstarávaní máme tú skúsenosť, tak rýchle sme sa zbalili a ja osobne som išiel, boli sme aj s projektovým manažerom na ministerstve, ktoré bolo ako riadiaci orgán a zastrešovalo celé tieto procesy, tak sme išli za ním, toto sa nám stalo a my máme obavy, že máme ešte čas na jednu súťaž a máme obavy, aby nám nedopadla takisto ako táto, lebo keď nám druhýkrát takto dopadne, no tak my prešvihneme ten termín a nič sa rekonštruovať nebude. Tak sme sa pýtali na úrade, prosím vás, máte profesionálne firmy, ktoré majú najväčšie percento úspešnosti pri týchto verejných obstarávaní. A oni hovorili, jasné, akože tu je jedna firma, ktorá to robí veľmi dobre, bez odvolaní, bez nejakých prieťahov súdnych a tak ďalej, má 90% alebo koľko. 3 sme si odpísali a prvé kontakty, čo sme dostali na tú firmu, lebo vtedy sa skutočne robili masívne verejné obstarávania za veľké sumy. My sme boli jedni možno z 200 žiadateľov na Slovensku. A my hneď sme sa skontaktovali na základe tých údajov, ktoré sme tam získali, že ktoré firmy sú najúspešnejšie a bez problémov, lebo my sme už inú šancu nemali.
tak sme sa skontaktovali s tou firmou, áno, však sa zastavte, sídlime tam a tam, sme sa, povedali sme mu, čo ide, jasné, my toto zabezpečujeme, robíme to vo veľkom, my sme sa s firmou dohodli. Potom, čo sa stalo? Stalo sa to, že zrealizoval sa proces verejného obstarávania. Táto firma, jednoducho, my sme jej zadali, hej, my sme jej zadali za úhradu, aby toto pre nás realizovala, aby sme skutočne neprišli o ten termín a o tie peniaze. No a pri verejnom obstarávaní všetko zabezpečovala firma externá. Pri verejnom obstarávaní sa jednoducho stala vec, kde oni mali všetko v súlade s platnou legislatívou, to znamená po vyhodnotení uchádzačov, hej, neodkladne oznámiť riadiacemu orgánu, teda ministerstvu, o vyhodnotení súťaže a aj účastníkom, hej, o výsledkoch súťaže. Tak jednoducho nám prišlo oznámenie z úradu, z ministerstva, z riadiaceho orgánu. Nám prišlo oznámenie, že celý proces, ktorý firma externe so zápismi z vyhodnotenia im dodá, celý proces bol odkontrolovaný, je v súlade s platnou legislatívou. Žiadame vás v čo najkračšom termíne o zaslanie zmluv s vysúťaženým dodávateľom, tak aby ste mohli začať v termíne čerpať a všetky podklady v stanovenom termíne ste mali tu. No samozrejme, lebo my keď sme sa otvárali jednotlivé ponuky, tak keď sa vyhodnocovali jednotlivé ponuky, tak aj všetci uchádzači, ktorí sa uchádzali, boli, lebo zákon umožňuje sa zúčastniť pri otváraní obálok, aby vedel, že tá ponuka alebo cenová je skutočne jeho, aby tam sa s jeho razítkom neobjavila nejaká iná. A oni to využili. Oni boli prítomní. To znamená, že sa spravil zápis vyhodnotenia jednotlivých ponúk, poradie uchádzačov s ponukami, ako uspeli, prevzali si zápisy z tohto vyhodnotenia, potvrdili nám to aj na prezenčnej listine, že teda sa zúčastnili procesu vyhodnocovania ponúk a jednoducho odišli. Hej. Toto sa stalo a my medzi tým, lebo ten zákon hovorí, že nesmie byť skôr, ako je oznámené účastníkom výsledok, nesmie byť skôr podpísaná s víťazným uchádzačom zmluva ako 14 dní, lebo je tam odvolacia lehota, lebo ten druhý, tretí sa môže odvolať. No ale my keď sme túto vec riešili 5. a 20. sme podpísali, no tak je tam 14-dňová lehota a keď medzi tým nám prišlo z ministerstva, že teda že je to všetko v poriadku, lebo my by sme zbytočne mali všetko v poriadku, pokiaľ vám riadiaci orgán nedá stanovisko, že aj on odkontroloval celý proces obstarávania. My by sme nemohli ani podpísať skôr zmluvu, ani po zákonnej lehote, ani po 30., no nie po 14., pokiaľ by sme nemali od nich to stanovisko. Lenže my sme ho mali ešte skorej, ako bola, tak my sme rátali ako dobre, tak pokiaľ už aj ministerstvo vyhodnotilo a máme nevyhnutne od nich súhlas, ktorý musíte mať, aby ste mohli podpísať, no tak my sme od 15., my sme 20., podpísali zmluvu, poslali na ministerstvo, škola sa prerobila, všetko sa spravilo, firma, ktorá nám robila externé verejné obstarávanie, nám teda musí ako obstarávateľovi podľa objednanej zmluvy, teda objednanej zakázky, kompletnú dokumentáciu potom odovzdať, aby my sme ju mohli archivovať. Takže medzi nám firma kompletnú celú dokumentáciu nám dodali so všetkým. Toto sa udialo v 2009. A v 2012. Úrad verejného obstarávania prišiel s tým, že teda ja už sa nepamätám, či mali nejaký dôvod, alebo či len priebežne oni kontrolujú postup, ale v 2012, keď my sme už aj nevedeli, že sa niekedy robilo obstarávanie a prišli s tým, že idú procesne nejaké veci kontrolovať, no dobre, tak celá spisová dokumentácia sa im dá.
No, samozrejme, že Úrad pre verejné obstarávanie potom z celej tej spisovej, ktorá nám bolo doručené po verejnom obstarávaní, pretože keď sa nikto ani neodvolal, my sme ani netušili, že niečo je v rozpore s nejakou legislatívou. No ale v 2012 a oni prišli s tým, že teda oni zistili, že tá firma, ktorá vlastne oznamovala aj úradu výsledok, že tým uchádzačom to oznámila o deň neskoršie, alebo ja už neviem ako, hej. Len jednoducho z tých podkladov, že my sme podpísali nie 14. deň, ale 13. deň. Hej. A že jeden deň a že podľa toho je sankcia 5% z výšky celej zakázky. No ale tak ako my sme samozrejme začali komunikovať s tou firmou a pripravovali sme v zákonnej lehote rozklad proti tomu, čo oni pripravovali, že teda bude rozhodnutie s takýmto výsledkom. No samozrejme, že firma sa ako tvári, že oni všetko zabezpečí, no ale viete, keď ministerstvo má to oznámenie na druhý deň, teda bezodkladne po vyhodnote, a títo to mali, ale ako nič sa neudialo, hovorím, nikto sa neodvolal, stavba sa zrealizovala a oni v 2012 prišli, no ale vy ste tu ste porušili v tomto, no ja hovorím, počúvate, ja mám za to, že my sme nič neporušili. Keď 5. boli účastní a bolo im oboznámené a majú ešte aj zápis, si prevzali z vyhodnotenia ponúk, tak každému bolo jasné, ako úspel, respektíve ako neúspel. A nikto sa ani neodvolal, tak im to bolo dostatočnou formou oznámené. Ale že zákon hovorí, že keď skôr ako 14 dní, ja hovorím, my sme nič neporušili. Veď zákon, keby hneď hovorí o tom, že ste nie predpísanou formou oznámili, alebo nie dostatočno, vedľa mňa to bolo dostatočno, lebo sa nikto neodvolal, každému to bolo jasné. Hej. Keby ste nám za toto chceli dať sankciu, ale ten zákon o tom vôbec nehovorí, o sankcii, o spôsobe oznámenia, či dostatočnom, nedostatočnom, ja neviem, super službou letecký, alebo neviem, ako im to doručiť. Ale vy nám dávate pokutu za nedodržanie termínu, o ktorom si ja myslím, že sme ho dodržali. Tak preto my sme sa aj odvolali, my sme podali rozklad proti tomu rozhodnutiu a presne toto sme dôvodili. Presne to sme dôvodili, že podľa nás bolo im dostatočným spôsobom oznámené, ja neviem, čo sme im tam mali ešte k tomu pripnúť, voňavú ružičku alebo čo, že sme im oznámili a mám určite pravdu, že dostatočne, pretože prvému uchádzačovi bolo jasné, že sa má uchádzať o podpísanie zmluvy a druhým uchádzačom bolo jasné, že neúspeli a jednoducho sa neodvolali, lebo cena bola rozhodujúca. No len samozrejme takýto výklad aj zo strany Úradu pre verejné obstarávanie pri posudzovaní. My sme podali proti tomu rozklad, a presne toto sme, že za spôsob oznámenia nie je sankcia. Keď už teda nám dôvodili, že nedostatočným spôsobom. Ja si myslím, že dostatočný, lebo všetkým bolo jasné a nikto sa neodvolal a ten víťazný sa uchádzal o podpísanie zmluvy. Takže to bolo každému jasné, len úradu asi nie. A hovorím, ja som presvedčený, že dostatočným spôsobom a spôsob oznámenia nie je sankcionovateľný. Keby sme ho hneď aj nie takým, ako si predstavujete, že nedostatočným, tak nie je sankcionovateľný. Sankcionovateľná je len tá lehota, o ktorej si myslím, že my sme ju dodržali. Takže toto sa sporíme s úradom, pretože úrad nám tento rozklad neuznal, lebo my sme ako na druhostupňový orgán sme sa odvolali s rozkladom voči tomuto rozhodnutiu. Neuznal nám toto dôvodenie a stále si tvrdí to, čo tvrdili aj tí z tej kontrolnej skupiny, pretože podľa nich je taký výklad zákona. Nech o tom rozhodne súd, ale ja som presvedčený, pretože keby to bola pravda, to, čo oni hovoria, že to bolo nedostatočným spôsobom a nie ako to zákon ukladá, tak by sa určite bol niekto odvolal. A nikto sa neodvolal. To znamená, že im to bolo úplne po slovensky poviem jasné, aké boli ponuky, veď oni boli pri otváraní všetkých ponúk.
aj tých konkurenčných. Skrátka, v tejto kauze nikto nie je poškodený po tejto stránke, hej? Takže dá sa povedať, nie je o čo. Len toto vymyslel úrad. A my sme im hovorili, forma oznámenia nie je sankcionovateľná, akurát lehota, a tu sme dodržali. No. A vy ste nám vyrúbili za nedodržanie lehoty. Lebo ja stále považujem za to, že toho 5., keď boli prítomní aj pri vyhodnotení a otváraní ponúk, kde celú zápisnicu prevzali, že to považujem za dostatočné oznámenie o výsledku súťaže. No a teda tú pokutu mňa ste opravili na začiatku, že ja som mal informáciu, že ste dve splátky, teda polovicu z tých 71 000 zaplatili. Nemohli. Aby ste ma opravili, že teda ste neplatili. To znamená, mesto nie. Zatiaľ nikde nezaplatilo nie, nie. Nič. Hej? Nie, my sme vzhľadom na to, že nám neuznali tento náš rozklad, o ktorom som hovoril, a nadobudlo ich rozhodnutie pravoplatnosť, tak sme sa rýchle dohodli. Išli sme na úrad a ja som im tvrdil, že trváme na tom, čo sme im v rozklade napísali, a že teda minimálne ich nám to rozložia, a že aby počítali s tým, to som im povedal, že my sa budeme brániť, určite áno, sa budeme brániť proti takémuto rozhodnutiu všetkými spôsobmi, ktoré sú dostupné, teda aj súdnym preskúmaním ich rozhodnutia. Tým, že my sme ešte nemohli skore teda zažalovať nikoho, hej, tak jednoducho, pokiaľ sme nemuseli uhradiť tú prvú čiastku, hej, 5000 eur, ktorá bola ako dohodnutá s tým úradom, že neviem, do koľko dní musíme uhradiť, tak nám vlastne nevznikla de jure škoda, tak sme nemali koho žalovať. Ale ako náhle sme prvú čiastku zaplatili, okamžite sme žalovali firmu, ktorá nám zabezpečovala verejné obstarávanie, a vymáhali sme si. Tak platobný rozkaz bol v prospech inak vydaný. Samozrejme, že firma sa odvolá, to je úplne jasné, že sa tiež bude brániť a stále bude tvrdiť, že niečo spravila. Ale ako náhle aj úrad trval na svojom stanovisku a neuznal nám dôvody v tom rozklade, ktorý sme dali voči jeho rozhodnutiu, a potvrdil to pôvodné, no tak samozrejme, že sme sa začali brániť, a nech súd rozhodne, kto má pravdu. Pretože ja tvrdím, keď by úrad vyhodnocoval, že teda podľa neho nedostatočnou formou to bolo oznámené, neviem teraz si predstaviť ešte, ako by to malo byť, tak nech, ale za to sankcia nie je. Za formu oznámenia sankcia nie je. Sankcia je za tú lehotu. A ja tvrdím, že my sme ju dodržali a rešpektovali aj to všetci uchádzači, pretože keby sme to, tak vám garantujem, že minimálne dvaja sa odvolajú proti postupu. Teraz mi ale nie je jasné, vy sa súdite s tým, teda s úradom na verejné obstarávanie, alebo s tou externou firmou, ktorá vám robila... Ja keď si myslím, že máme pravdu, tak sa budeme súdiť aj s Európskou úniou, mne to je jedno. ale hovorím, že my sme mohli zažalovať firmu na verejné obstarávanie až vtedy, keď nám vznikla škoda, keď sme zaplatili. Dovtedy sme bojovali mimosúdnymi prostriedkami s úradom pre verejné obstarávanie. Podali sme rozklad voči ich rozhodnutiu, oni zase im to chvíľu trvalo, aby nás sa nejak rozumne odpísali. Vlastne to isté, čo tvrdili. Takže my medzi tým, keď sme museli, a nadobudlo právoplatnosť, tak sme museli zaplatiť tú prvú čiastku. V prvom rade sme podali žalobu, lebo sme nevedeli, či nám rozklad uznajú alebo nie. Ako náhle sme museli prvú čiastku 5000 zaplatiť, hneď sme pripravili žalobu, lebo to bolo úplne jasné na tú firmu. Tá mala zajednané práce od nás v súlade s platnou legislatívou. Tak a to išla žaloba na externú firmu. A druhou sme požiadali krajský súd, nech preskúma zákonnosť rozhodnutia úradu pre verejné obstarávanie. Čiže dve veci sa konajú. Dve veci sa konajú súčasne, hej? To znamená, že ja si myslím, že toto rozhodnutie nebolo zákonné, a aj cez právneho zástupcu, na základe čoho vlastne bol pripravený celý rozklad a bude aj naša obhajoba pri súdnom pojednávaní postavená na tom, že spôsob oznámenia, keď už tvrdia oni,
v zákone nebol v tej dobe platnom zákone, lebo oni už tu prepáčení z prostosti ďal vyhodili tých 5%, keď neodržiteľovalo to, lebo zistili, že to je blbosť, že do takýchto vecí sa dostávali a ešte nevedeli to aj správne vyhodnotiť v zákone. Tak to už ako vyhodili stadial, no ale v tej dobe to bolo platné a v tej dobe postupoval aj takto úrad pre verejné obstarávanie. A stále si tvrdím, že keby hneď je spôsob oznámenie nie nejakým zákonným spôsobom, ktorý oni si predstavujú, tak ten nie je sankcionovateľný. Stále je tá lehota, o ktorej si myslím, že bola dodržaná ešte z rezervou. Ale to je na súde, pretože jedine súd môže rozhodnúť o tom, či toto rozhodnutie bolo zákonné alebo nezákonné. Ja som presvedčený, že bolo nezákonné, pretože keby to oznámenie nebolo dostatočným spôsobom, tak tí uchádzači dávno protestujú. Samozrejme. Hneď možno. Presne tak. Na mieste, takže. Takže o tom toto celé je. No a teda, keď povedzme to tak, že neúspejete s úradom pre verejné obstarávanie, tak je tam šanca súdne vymáhať potom tú pokutu od tej firmy? Tá zmluva, naša zmluva s touto externou dodávateľskou firmou je postavená tak? Ideálne by bolo, keby ten... No, zrovna úrad, keby to stiahol. Keby ten úrad... No, ale keby že stiahol. Úrad nemôže. On už keď nevyvolal nášmu rozkladu, o to musí rozhodnúť súd. Ale až by súd uznal, že ich rozhodnutie bolo nezákonné a že my skutočne máme pravdu, tak vtedy musí zaviazať, že všetci, ktorí na základe tohto nesprávneho rozhodnutia boli nejakým spôsobom postihnutí, musia byť očkodnení. To znamená, že nám keby sa vrátili peniaze, ja už neviním dôvod, prečo by som žaloval aj nejakú agentúru nešťastnú, pretože tá už bude kľúčko a to mi je úplne jasné. Údajne majú pozastavenú živnosť a neviem čo. Viete, a že týchto prípadov viacej, tak ako idete dostratená. Oni sa už nechcú ani vyjadrovať, ani pre médiá, lebo už aj z STV a neviem, skadial. Nechcú sa vyjadrovať, lebo sú s nami v súdnom spore, neviem čo, chcú, aby nevyzradili, neviem čo, neviem. Ja stále od začiatku aj agentúre, aj úradu tvrdím to isté a nemám prečo sa nevyjadrovať, alebo neviem akým spôsobom. To je jedna vec a viete, a v princípe, že keď ten úrad mohol rozhodnúť aj ináč, oni tvrdia, že nemohli. V princípe, keď štátny orgán, úrad pre verejné obstarávanie, vydáva licencie firmám, ktoré sú odborne spôsobilé a vypustí ich na trh, aby tieto služby robili, tak kto potom nesie tiež za zodpovednosť, že takéto firmy tu máme, ktoré asi zrejme tú odbornú spôsobilo do toho úradu nemali dostať. A bohužiaľ sme v Slovenskom Azerbajdžane a my sa budeme brániť. Ale to už možno od veci tohto problému alebo sporu. Cez to všetko, keď mne ktorékoľvek ministerstvo alebo orgán štátnej správy ukáže tak efektívny projekt, ako bola táto škola, tak ako snímem klobúk z hlavy, pretože my sme deklarovali, že týmto projektom ušetríme len na energiách 60%, dneska ich šetríme cez 70% a nástenkové tendre doteraz nie sú vyriešené, ani černé vie, aká nejaké garážové firmy a tento štát bude cez svoje štátne orgány nás takýmito vecami ako džubať, tak to vnútorne vás tak naštartuje, že ste naštvaní nielen na celú Bratislavu, ale aj bratislavský kraj Kurník Šupa. Lebo o tom toto celé je. O tom toto celé je, že som presvedčený od začiatku, že sme rešpektovali to, čo ukladala legislatíva a potom niekto... Viete, keď si vezmeme, nejde o ten princíp, keď si vezmeme tie peniaze, veď oni tie peniaze sú už dávno ušetrené, možno dvakrát na tom, ako sa dobre spravil ten projekt, možno dvakrát, ale ide mi o princíp.
Pretože tu sa niekto bude vždy odbávať. Veď Úrad pre verejné obstarávanie je jeden z hlavných predkladateľov materiálov napríklad takej zákonnej normy, ako je zákon o verejnom obstarávaní. Viete, to sú tí, ktorí vytvárajú to prostredie tu, ktoré nakoniec ešte vás, ktorí spravíte skutočne dobrý projekt. Dobrý projekt. Ja keď si porovnám ktorékoľvek rekonštrukcie škôl dookola, ešte keď mi niekto donesie, že s takýmito úsporami na prevádzkových nákladov je zrealizovaná rekonštrukcia, tak ako... Ale nemám vedomosť o tom. Nemám o tom vedomosť. Takže... Na záver, je už vytýčené pojednávanie? Nie. Takže nie. Nie. Ale dúfam, že súdy potvrdia svoju nezávislosť a budú rozhodovať skutočne nestranne a podľa toho, čo my tvrdíme.